Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Prejdeme k schvaľovaniu programu dnešného rokovania. Opýtam sa, máte niekto niečo na doplnenie, respektíve zmenu programu rokovania? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu programu rokovania tak, ako máte preložený materiál. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Takže program máme schválený a môžeme sa pustiť do práce. Ešte bude číslo 1. Dovolte mi, aby sme zvládli tie ostatné procedurálne veci, a to je zloženie návrhovej komisie a mandátnej komisie na dnešnom rokovaní. Navrhujem, aby počas rokovania dnes pracovala návrhová komisia v zložení ako predseda návrhovej komisie pán poslanec Jaroslav Ubert. Pani poslankyňa, ak by sa to dalo bez mňa, alebo obožie ste sa bude musieť vypýtať asi prečo potrebujem ísť. Dobre, takže ja by som snáď hneď vedľa prísediaci pán poslanec, Jožko poslanec, až môžeme, hej. Poprosím. Takže by si bol navrhnutý dnes ako predseda návrhovej komisie na základe požiadavky pána poslanca Uberta. Ďalej ako členka návrhovej komisie pani poslankyňa Šurková a pán poslanec Černák tiež ako člen návrhovej komisie. Máte k tomuto zloženiu nejaký dotaz alebo pripomienku, respektíve iný návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať en bloc o zložení tejto komisie. Poprosím vás, hlasujeme o návrhovej. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve navrhujeme, aby pracovala mandátová komisia v zložení ako predsednička pani Žeka Kazimírová, ako člen pán poslanec magister Rudolf Valo a pani poslankyňa Hricová ako členka mandátovej komisie. Toto je návrh, poprosím vás, máte niekto nejaký návrh na zmenu, respektíve iný návrh? Pokiaľ nie, nechám hlasovať. Hlasujem o zložení mandátovej komisie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku slečnu Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslanky inžinierku Jan Vavrovú. Takže toto máme skutočne všetko, týka procedurálnych záležitostí. Ešte na začiatok chcem sa opýtať overovateľky zápisnice, či zápisnica z ostatného zastupiteľstva bola podpísaná, respektíve či s výhradami alebo bez výhrad. Poprosím vás. Zápisnica bola podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne. Tak, a už skutočne môžeme ísť aj k dnešnému programu rokovania, ako máme schválené. Tak, druhý bod je kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani prednostka. Ďakujem. Ja by som dneska urobila aj takú možno stručnú štatistiku. Naplánovaný v roku 2016 bolo 6 zasadnutí mestského zastupiteľstva. V skutočnosti mestské zastupiteľstvo rokovalo 8 krát. Poslanci hlasovali o uzneseniach približne 230 prípadoch a hrátam aj uznesenia dnešného zastupiteľstva, keďže nevieme presne, ale približne bude 38, takže 230 uznesení bolo prijatých, alebo bude prijatých. Z toho 133 uznesení sa týkalo prehodov nehnuteľnosti, jedna bola obchodná verejná súťaž, 13 uznesení sa týkalo činnosti a práce hlavnej kontrolórky mesta, 4 uznesenia týkali sa schvaľovania smerníc, ktoré sú v pôsobnosti mestského zastupiteľstva, a to menili sa
zásady hospodárenia, zásady odmeňovania poslancov, zásady pre odmeňovanie zboru pre občianske záležitosti a rokovací poriadok bude dnes. 6 uznesení sa týkalo mestských nariadení, ktorých sa poslanci uznášali na 5 všeobecných záväzných nariadeniach a na jednom doplnku. 6 uznesení sa týkalo rozpočtu a rozpočtových opatrení, 21 uznesení sa týkalo rôznych hodnotiacich správ, vrátane výročnej správy, rôznych akčných plánov, a to napríklad plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja, iných strategických, respektíve koncepčných dokumentov, ako sú komunitný plán sociálnych služieb, koncepcia práce s deťmi, mládežou, hospodárenie rôznych našich, teda rozpočtových organizácií, našej SROčky, o činnosti mestskej polície a tak ďalej a tak ďalej. Zo zaujímavosti možno ešte by sa mohlo spomenúť, že také veľmi zaujímavé uznesenie sa týkalo kúpy Horného Kaštieľa, je určite pamätné uznesenie, schválenia úveru zo slovenskej sporiteľne na túto kúpu, rozhodnutia o obstaraní novej územnoplánovacej dokumentácie, čo je tiež dlhodobý proces prerokovávania správy o kontrole z Najvyššieho kontrolného úradu, možno petície záhradkárov, schválenia podania plus spolufinancovania projektov a tak ďalej a tak ďalej. A ešte záver, z minulého zastupiteľstva sú všetky terminované uznesenia splnené. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Sme v bode číslo 2. Nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto k tomuto bodu, nehlási sa do diskusie. Dovolte mi, aby som teda ukončil bod číslo 2, uzatvoril diskusiu a prejdeme k bodu číslo 3, čo je väčšinou vždy najrozšírenejší bod rokovania, ako vyznelo aj zo štatistiky, a sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom. Takže pustíme sa do tohto bodu, bodu číslo 3. Prvá žiadosť v bode číslo 3 je predmetom žiadosť pána Andreja Šaligu, Andreja Slávkoviča, a je to vlastne doriešenie žiadosti o nájom pozemku za účelom zriadenia výjazdu. Určite tí, ktorí ste boli na zastupiteľstve, si pamätáte, že to bolo už predmetom rokovania, takže tento materiál bol taktiež predmetom rokovania mestskej rady, nech sa páči, ale vecne príslušné komisie, aby sa vyjadrili predsedovia týchto komisií. Za komisiu výstavby, len tak, ako je uvedené v dôvodovej správe, a už bolo prerokované o 10.11. No, ďakujem pekne. Nech sa páči. Za komisiu financí taktiež sa jedná vlastne o doriešenie ceny a osobitný zreteľ, toho sme minulé schvaľovali, takže už on tiež tak, ako je v uznesení. Mestská rada taktiež odporúčila schváliť túto žiadosť, tak ako máte uvedený návrh uznesení v takomto znení. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram ešte diskusiu. Kto máte dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, uzatváram diskusiu k tomuto bodu, respektive k tejto žiadosti, a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže prvú žiadosť, alebo prvú časť tohto bodu máme za sebou. Druhá žiadosť je žiadosť žiadateľa Koop Jednota, Žarnovica spotrebné družstvo. Taktiež sa jedná o doriešenie žiadosti o nájom pozemku. V tejto žiadosti, nech sa páči, za vecne príslušné komisie, kto sa chcete vyjadriť, poprosím vás. Za komisiu výstavbu, tak ako v predchádzajúcom bode, tiež bolo prejednávané od dňa 10.11. Za komisiu financií zámer bol vlastne zverejnený a cena a všetky ostatné podmienky dojednané, takže už onako je uznesenie. Dobre, ďakujem pekne. Mestská rada taktiež prerokovala návrh uznesenia na svojom zasadnutí a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takom texte, ako vám boli doručené návrhy materiálov, respektíve zaslané elektronickou poštou. Cez to všetko k tomuto bodu otváram diskusiu, nech sa páči.
Pokiaľ nie je, tak uzatvorím diskusiu, pretože skutočne to už len doriešenie žiadosti. Informácie už boli k dispozícii všetky pre vás, aby ste sa mohli kompetentne rozhodnúť. Nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady v súvislosti s žiadosťou KOB jednota toto uznesenie. Poprosím vás, hlasujem o tomto uznesení, kde schvaľujete. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhú žiadosť máme za sebou, pardon. Ideme k tretej žiadosti. Je to Združenie na záchranu, respektíve žiadosť na záchranu hradu Revište Františka Hečku. Áno, áno. Tá bola zobratá, táto žiadosť na vedomie. Je to doriešenie žiadosti a sú tam zároveň teda aj opravené chyby v písaní, ktorá sa vyskytla v tom uznesení, ktoré sme na ostatnom zastupiteľstve schváľovali, a ide o opravu výmery dvoch parcel, kde je nedopatrenie na miesto výmery predmetných parcel uvedené opäť číslo parcely, konkrétne teda ide o tú výmeru, tak ako to máte výrazne aj v texte ruky. Takže to je celé, samozrejme, že k tomu sa muselo, teda sa musí zmeniť aj druhé uznesenie, v ktorom sú stanovené takéto zmeny. Takže žiadateľovi Združenie na záchranu hradu Revište, tam máte zmenu oproti potom podmienky nájmu, tam je stanovené to nájomné a dôvody hodného osobitného zreteľa je uvedené za účelom sprístupnenia tejto zrúcaniny hradu turistom hrad Revište, ktorý je zapísaný a tak ďalej, ako je v texte. Dobre, takže tam sa jedna od týchto zmeny, ktoré máte zverejnené, zámer prenajať ešte bol schválený uznesení a na základe tohto uznesenia bol zámer zverejnený. Takže tieto veci sa tam doplňujú. Poprosím vás, máte ešte niekto nejaký dotaz k tomuto? Nejdem už vecne príslušnej komisie zainteresovať do tohto návrhu, pretože tieto žiadosti boli odporúčené, prerokované, akorát jedná sa o túto administratívnu opravu a chybu v písaní. Takže máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je vám predložené. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu, kde berie na vedomie. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, aby bolo opravené, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, poprosím vás, hlasujeme. V tomto druhom uznesení hlasujeme. Jeden sa zdržal, ďakujem pekne. Tak. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť pani Adely Kováčovej, Potočná. Je to žiadosť o odkúpenie pozemku a obytnej bunky. Nech sa páči, za vecne príslušné komisie. Za komisiu výstavby, tak ako predložila žiadosť žiadateľka, tak komisia vyhovila len šťastí. V podstate bol predložený aj geometrický plán, ktorý je z roku 2007, ktorý mala ona vypracovaný, tak v zmysle toho geometrického plánu alebo podľa geometrického plánu sme komisia odporúčila tú parcelu odpredať, ktorá je pod tou bunkou samotnou, o tej výmere, ktorá je uvedená, a zároveň tú parcelu 990/2, tak ako je uvedené v texte, neodporúčila odpredať tú parcelu 991. Ďakujem pekne, nech sa páči. Za komisiu financií sme nám vlastne dali dôvod hodný osobitného zreteľa, nakoľko sa jedná vlastne o pozemok, ktorý je pod bunkou, ktorú si tento občan taktiež chce odkúpiť, a vlastne ceny boli stanovené 500 eur za tú bunku, ktorá bola daná do užívania, a 464 za euro za meter štvorcový podľa hodnoty pozemku.
Ďakujem pekne. Vidíte to aj graficky, o ktorý pozemok sa jedná, to, čo hovoril pán poslanec Bálko ako predseda komisie. Vyhovilo sa čiastočne len to, tej žiadosti, ktorá sa týka pozemku pod to búkou, tam je to aj zvýraznené. A na doplnenie ešte za komisiu financií a správy majetku treba povedať áno, že je to osobitný zreteľ, pretože doteraz, alebo respektíve v minulosti, boli tieto bunky v bezplatnej výpožičke, takže doteraz skutočne mesto malo tam nejaký majetok, s ktorým sa iným spôsobom nedá nakladať, len tak, ako odporúčil aj komisie, to znamená vysporiadať z komisie výstavby ten pozemok nevyhnutnej časti a z komisie financií sa stanovili finančné podmienky, za ktorých jednoducho by sa vyhovelo žiadateľom. Cez to všetko, toto bolo tiež predmetom rokovania na Mestskej rade. Mestská rada odporúčila schváliť zastupiteľstvo uznesenie, kde boli zapracované všetky pripomienky alebo podmienky vecne príslušných komisí. Nech sa páči, cez to všetko k tejto žiadosti. Pán poslanec Vybert. No, chcem sa len opýtať, že či toto, keď pod bunkou predávame pozemok na samotnú bunku, či nie je len čiastočné zadozučinenie alebo urobenie nejak tak, že či ona si nemala dať tie papiere do poriadku a potom naraz možno aj s tým celým pozemkom je to predávané. Potom pozemku či to nebude zatočená postavená. To je zastavené všetko. Ja rozumiem. Niekým iným. Ale ho užíva, nie? Prakticky aj do okola tej bunky. Alebo nie? Ona nie. Je to zámer, to je A1, A2. Bunka je v bezplatnom užívaní žiadateľa. Pokiaľ sa mu nevyhovuje tieto žiadosti, nič sa tam neudeje, jednoducho bude to naďalej bezplatne užívať, bude si plniť podmienky tohto záväzku a nepohneme sa ďalej. Takže prvý krok je, že požiadala o vysporiadanie si nehnuteľnosti, nie v takom rozsahu teda pozemku, ako žiadala, tak ako aj komisia výstavby odporúčila na nevyhnutnú výmeru, aby mohla byť zlegalizovaná táto stavba, ktorej súčasťou je aj táto obytná bunka. Lebo to je len jedna časť tej stavby, ktorú si žiadateľka chce zlegalizovať. Takže myslím si, no to už bude na nej, jednoducho bude mať všetko v rukách, aby aj už odkúpený majetok, ktoré mal bezplatné užívanie, aj nehnuteľnosť, ktorú nadobudla teda pozemok, aby si zlegalizoval v stavebnom konaní. Takže ona už nebude mať žiadnu prekážku v tom, aby vo veci mohla konať tak, ako si požiadala v žiadosti. Dobre? Takže nech sa páči, ešte sme v diskusii, pokiaľ niekoho niečo zaujímalo. Pokiaľ nie, nechám teda, ukončím diskusiu, nechám teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Adely Kováčovej. Poprosím vás, hlasujeme, beriete na vedomie žiadosť, tak ako materiál. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Mestské zastupiteľstvo návrh na uznesení schváľujem v súlade ústavným paragrafom 9 zámer previesť vlastníctvo tak, ako je uvedené v texte. To znamená, že schváľujeme len zámer. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadateľ pán inžinier Branislav Nemecký, vždy textilná Levice a manželka Eva Nemcová. Žiadosť o nájom pozemku za účelom zriadenia výjazdu. Nech sa páči tejto žiadosti, pokiaľ bola predmetom rokovania komisii, vyjadrite sa. Takže za komisiu výstavby jedná sa tiež o zámer. V zmysle tej dokumentácie, čo bola predložená, komisia skonštatovala a odporúčila žiadosti vyhovieť. Ďakujem. Komisia financií tu odporúča vlastne jednorazový nájom vo výške 150 eur a je tam dôvod osobitného zreteľa samozrejme na dopravné napojenie k tej svojej nehnuteľnosti. Ďakujem pekne. Taktiež tieto pripomienky alebo podmienky vyhovieť žiadateľovi boli zapracované do návrhu na uznesenia, ktoré prerokovala Mestská rada na svojom rokovaní a takisto odporúčila zastupiteľstvu schváliť.
tieto uznesenia žiadateľovi, prospech žiadateľa. Takže, otváram diskusiu k tejto žiadosti, nech sa páči. Pokiaľ nie, ukončím diskusiu a nechám teda hlasovať návrhom uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Branislava Nemca, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme, že berie zastupiteľstvo na vedomie žiadosť. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte, schvaľujeme zámer. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti bodu 3, a to je žiadosť pána Dušana Pramuku, Fráňa Krála, žiadosť o nájom pozemku za účelom parkovacie elektrického invalidného vozíka, číslo spisu, tak ako máte uvedené v texte. Takže k tomuto, tejto žiadosti otváram diskusiu, nech sa páči. Takže za komisiu výstavby takisto sa jednal zámer a komisia výstavby odporúča žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne. Komisia financií, je tu vlastne dôvod hodný osobitného zreteľa s tým, že cenník alebo cena za prenájom sa určovala v zmysle cenníka a zásadami hospodárenia nakladania s majetkom mesta, vlastne tak, ako je uvedené v texte. Ďakujem pekne. Tieto pripomienky taktiež boli zapracované do návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila Mestská rada schváliť dnešnému zastupiteľstvu pri predkladaní tejto žiadosti, ale otváram, teda pokračujeme ďalej v diskusii, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, nechám teda hlasovať v návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Dušana Pramuku, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, beriete na vedomie jeho žiadosť. Hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje zámer v súlade ustanovením paragrafu 9, odstavec 9, tak ako je uvedené v texte, schváľujeme zámer, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa neudržal, nikto nie je proti. Takže ďalšia žiadosť je za nami v bode. Pokračujeme žiadosťou pána inžiniera Vladimíra Adamca, Starohúdska nová baňa manželky, pani magistri Evy Adamcovej, PhD Slobody. Žiadosť o vydanie súhlasu k návrhu vstupu a výjazdu z miestnej komunikácie a zverejnenie vecného bremena. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu diskusiu. Takže za komisiu výstavby jedná sa tiež o zámer, že sa jedná o rodinný dom, príjazd rodinného domu, rodinnému domu a prípojok. V podstate komisia nemala po miestnej obliadke pripomienky a odporúča žiadosti vyhovieť. Ďakujem, nech sa páči. Komisia financií, vlastne sú tu dve veci. Jedno je riešenie vjazdu k novostavbe rodinného domu, kde sme určili vlastne sumu hľadne nájmu jednorazového 150 eur. A v podstate pri tých prípojkách tam dávame tiež vecné bremeno podľa konkrétneho zamerania vo výške 3 eur za bežný a začatý meter. Dobre, ďakujem. Takže vlastne je to taktiež štandardná žiadosť, kde sa berie na vedomie táto žiadosť a schvaľuje sa zámer na vjazd a potom na uloženie vecného bremena, čo týka inžinierských sietí. Mestská rada taktiež prerokovala túto žiadosť a návrh na uznesenie boli zapracované podmienky výrobných komisí, ktoré si stanovili pri prerokovaní tejto žiadosti a odporúčila zastupiteľstvu schváliť túto žiadosť, respektíve uznesenia týkajú sa tejto žiadosti v takom znení, ako máte v materiálu. Cez to všetko ďalšie, k tejto žiadosti ešte nie je uzavrená diskusia, nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda
hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je uvedené v prvom, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Berie na vedomie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade ustanovením paragrafu 9 a tak ďalej. Jedná sa o vjazd na pozemok, takže tento zámer z dôvodu osobitného zreteľa. Nech sa páči, hlasujeme o tomto druhom zámere. Schvaľujeme, ďakujem pekne. Hlasujeme o treťom uznesení, kde sa jedná o schválenie vecného bremena, takže poprosím vás, hlasujeme o treťom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tom treťom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Na základe rokovania mestskej rady žiadosť pána inžiniera Vladimíra Majsnera bola na návrh mestskej rady stiahnutá z rokovania, pretože táto žiadosť bola posúdená tak, že bude musieť byť vrátená k žiadateľovi, pokiaľ nedoloží v územnom konaní, že takéto stavby je tam možné zrealizovať a potom sa vecne príslušné komisie k takémuto územnému rozhodnutiu vyjadria, k samotnému územnému rozhodnutiu, pokiaľ sa preukáže, že taká stavba tam vôbec môže stáť, tak potom to bude predmetom rokovania zastupiteľstva, pretože si myslím, že je predčasné schváľovať prevod nehnuteľnosti alebo zámer schváliť, keď nevieme, či taká stavba vôbec tam môže byť postavená. Jedná sa o individuálnu zástavbu, vo väčšom rozsahu nejedná sa o jedného stavebníka, ale o viacerých, to znamená, že nebude to jednoduché potom posudzovať pri schvaľovaní týchto žiadostí. Takže túto žiadosť sťahujeme z rokovania. Prejdeme k ďalšej žiadosti, to je žiadosť pod bodom 3, pod bod 9, je to RM3 SRO, Žarnovická huta. To som nevedel, že tam máme takú firmu. Žiadosť o nájom pozemku za účelom zriadenia výjazdu. Nech sa páči, tieto žiadosti. Otváram diskusiu, poprosím. Za komisiu výstavby jedná sa o zámer prenechať do nájmu, takisto sa jedná o výjazd tej uvedenej prevádzke. A komisia výstavby súhlasí so zriadením navrhovaného výjazdu v tej výmere, ako je uvedené v dôvodovej správe. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pokračujeme v diskusii. Komisia financí, tam je vlastne dôvod hodný osobitného zreteľa a jednorazové nájomné odporúčame taktiež vo výške 150. Dobre, takže mestská rada taktiež prerokovala túto žiadosť na svojom rokovaní. Po preštudovaní si tých podmienok, ktoré tam boli zadané jednotlivými vecne príslušnými komisiami, odporúčila zastupiteľstvu prerokovať návrh na uznesenie v takom znení, ako máte predložené. Nech sa páči, sme ešte v diskusii žiadosti žiadateľa RM Trade SRO Žarnovická huta. Nemá to nikto, žiaden dotaz. Takže dovolte mi, aby som ukončil diskusiu a nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti RM Trade SRO so sídlom Žarnovická huta. Hlasujeme, že beriete na vedomie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade ustanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte. V druhom uznesení poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení.
Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pána inžiniera Petra Poláčika, Petrostav hlavná, Štefánov nad Oravou. Je to žiadosť o vyvedenie stanoviska realizácii stavby Žiarnovická huta, rekonštrukcia. Nízkonapäťové sieti, jedná sa o vyjadrenie záväzného stanoviska k nevyhnutnej rekonštrukcii pre zámer, zrealizovanie zámeru rekonštrukcie materskej školy, ktoré boli materskej škôlky na bytový dom a respektíve polifunkčný objekt, tak ako sme schvaľovali ten zámer. Takže vyzerá to tak, že konečne sa možno podáme ďalej s týmto schválným zámerom. Neviem, či tento či táto žiadosť bola prejednaná v vecne príslušných komisiách. Bola, ale tak, ako je uvedené v texte za komisiu výstavbu, dala súhlasné stanovisko. Áno, lebo vlastne je to zámer zrealizovať tú rekonštrukciu. Takže nech sa páči, sme v diskusii. Komisia financií vlastne tam dáva jednorazovú odplatu za zriadenie vecného bremena a výšku určila tak, ako aj pri predchádzajúcej bytovke, keď bola výstavba. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie? Mestská rada taktiež po zapracovaní týchto pripomienok do uznesenia súhlasila s textom návrhu na uznesenie, tak ako máte v materiáloch. Nech sa páči, sme v diskusii, pokiaľ nie, zatváram diskusiu v tejto žiadosti a nechám hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Petra Poláčika, Petrostat a tak ďalej, ako vidím v texte, beriete na vedomie, poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje vydať súhlasné stanovisko k vydaniu územnému rozhodnutiu na stavbu 9569 Žiarnovica, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o súhlasnom stanovisku. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súhľadí ústavným paragrafu 9 obecnom zriadení z výmestovských predpisov pre účely stavebného plánu vydanie stavebného povolenia na stavbu Žiarnovica uzavrieť z investorov stavby zmluvu uzavretie budúce zmluvy o zriadení vecného bremena. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Hlasujeme, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Máme ďalšiu žiadosť za sebou, je tu bod číslo 3. 11, zámer prenajať pozemok vlastníctva mesta. Je to záhrade Centra voľného času Slovenského monitorovacieho ústavu za účel umiestnenia monitorovacej stanice. Myslím si, že poprosím vás, upravte si ten text. Nie je to na území republiky, takže dajte si tam bodku na základe úpravy návrhu textu pri rokovaní mestskej rady. Sme zmenili ten text, pretože sa jedná monitorovaciu stanicu na monitorovanie kvality ovzdušia. Bodka na území republiky, nás to nezaujíma, my to potrebujeme pre kvalitu ovzdušia v našom meste a blízkom okolí. Takže toto je tam zmena. Takže je to dôvod hodný osobitného zreteľa. Viete, že túto iniciatívu my jednoducho sami vyvolali na základe spoločného rokovania s zástupcami odboru životného prostredia na okresnom úrade pri prerokovávaní spoločného postupu v prípade prijatých opatrení na zabezpečenie kvality života a životného prostredia v našom meste. A jeden taký dielčí úspech v tomto smere je aj to, že bude zriadená monitorovacia stanica Slovenského hydrometeorologického ústavu za účelom monitorovania kvality ovzdušia. Takže myslím si, že
tomuto asi niečo dodať. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Nech sa páči. Na toto by som sa jednu vec opýtal, je to dobre chválihodné, že to bude umiestnené, budú mať k tomu prístup, akože nahliadnú treba z tých výsledkov alebo tých meraní aj bežní ľudia? Bežní ľudia k tomu nebudú mať možnosť nahliadnúť, ale všetky merania hydrometeorologického úradu sú sprístupnené na jeho stránke, takže kto si chce nahliadnúť, tak nebude tam to nejako, by som povedal, zariadenie na nahliadanie, pretože to je... Myslím, do tých výsledkov z toho výstupu nejak. Tie sú oficiálne zverejňované na stránke Slovenského hydrometeorologického ústavu, takže sú dostupné. My môžeme byť veľmi spokojní, pretože pôvodne bol zámer, že áno, vyhoveli by žiadosti mesta, aj keď toto nie je žiadna povinnosť mesta. Za monitorovanie a dodržiavanie kvality ovzdušia je zodpovedný úplne iný orgán, ale my keď sme žiadali, aby nám vyhoveli takéto požiadavky, že mesto ide nad rámec svojich nejakých povinností a kompetencií, tak prvý zámer bol taký, že hydrometeorologický ústav bude od nás požadovať poplatky za umiestnenie takejto monitorovacej stanice. Nakoľko 1000 eur za mesiac to vychádzalo a nakoľko my pri komunikovaní a vďaka teda hlavne zamestnancom odboru životného prostredia a starostlivosti o životné prostredie na okresnom úrade, ktorí sami boli veľmi aktívni pri rokovaní so Slovenským hydrometeorologickým ústavom, sa podarilo túto požiadavku akceptovať a zaradiť do projektu podporovaného zo štrukturálnych fondov. To znamená, že nebude už mestu platené, až tento projekt bude úspešný. Mesto už nebude platiť za takéto umiestnenie, ale oni nám budú platiť za prerátie. Preto je to ten dôvod osobitného zreteľa, že dokonca my ešte budeme mať príjem, a tu tam vidíte, ročné nájomné za užívanie pozemku sa stanovuje v výške 10 eur, takže nebudeme platiť mesačne 1000 eur, ale ešte dostaneme za takúto službu, ktorá bude v dispozícii a budú si to môcť kedykoľvek obyvatelia Žarnovice tieto výsledky, ktoré tam boli monitorované, ozrejmiť, alebo teda v akom stave sa toto monitorovacie zariadenie a tie hodnoty merané nachádzajú na stránke Slovenského hydrometeorologického ústavu. Nech sa páči. Na tie hodnoty som sa len preto pýtal, lebo vlastne máme tu hliníkové fabriky, ktoré sa rozširujú a to životné prostredie je také, aké je. Možno dúfam, že je dobré, lebo sú dve skupiny ľudí. Jedni hovoria, že zlé, druhý, že dobré. Takto budú akože tí ľudia aspoň vedieť, kde sme. A vlastne aj je tá aktivita možno drevenej dedine ohľadne nejakej ďalšej firmy, že životné ovzdušie akože trpí v Žarnovici, tak budú môcť vedieť vlastne, v akom stave sa asi nachádza. Lebo bude to v strede mesta, či bude zlé ovzdušie tam, alebo dobre, tak bude asi na celom území, alebo v širokom okruhu. Tak len kvôli tomu som chcel vedieť tie výstupy, lebo bola taká požiadavka, či si to vedia niekde nájsť, keď pán primátor povedal, že na stránke hydrometeorologického ústavu v pohode odprezentujú tí ľudia. To je jedna vec a samozrejme, že ten projekt sa musí začať realizovať. Takže to je dosť dôležité, ale oni, aby mohli nás zaradiť do projektu, tak musia mať od nás schválené takéto uznesenie, kde im prenajímame takéto miesto, kde to bude umiestnené. A vrátim sa k tomu, Slovenský hydrometeorologický ústav monitoruje územie, ale nie je to správny orgán, ktorý povoluje a zakazuje. To je Slovenský hydrometeorologický ústav. To znamená, že tieto hodnoty, áno, budú k dispozícii, ale sú vecne príslušné správne orgány, ktoré povolujú, respektíve zakazujú prevádzkovať zariadenia, ktoré by boli v rozpore s platnou legislatívou, čo sa týka ochrany ovzdušia. Takže poprosím vás, budeme hlasovať o tomto uznesení. Máte ešte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Takže nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako je v texte. Hlasujeme o schválení zámeru. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť UPC. Tak to je znovu doriešenie tej žiadosti. Z minulého rokovania, nech sa páči, otváram tejto žiadosti diskusiu.
Nech sa páči. Táto žiadosť bola predmetom rokovania vecne príslušných komisií. Týka sa už len o zmenu uznesenia, kde máte zvýraznené, čo sa týka tá zmena uznesenia vo veci vydania súhlasného stanoviska k umiestneniu telekomunikačnej líniovej stavby. Je tam doplnená, stanovená výška za každý aj začatý bežný meter. Takže tento materiál bol predmetom rokovania Mestskej rady a Mestská rada odporúčila, aby takáto zmena bola predložená v takomto znení, ako máte návrh na uznesenie. Máte k tomu niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje zmenu uznesenia tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nepovedal, nikto mi proti. Ideme k ďalšej žiadosti a to je prevod nehnuteľnosti budovy. Prevod nehnuteľnosti budovy bývalej materskej školky zastávneho pozemku a prilávnych pozemkov za účelom výstavby nájomných bytov. Takže tento zámer je v súlade s tým, ako sme aj v minulosti vydávali stanoviská k územnému konaniu a jedná sa už teda o samotný proces správneho konania. Tento zámer, aby mohol byť žiadateľ stavebníkom, ktorý je už držiteľom územného rozhodnutia, ktoré je pravoplatné, tak sa musí stať aj teda vlastníkom tejto nehnuteľnosti. Po prerokovaní vo vecne príslušných komisiách a aj v Mestskej rade poprosím vás, doplňte si tam k tomu posudku na prvej strane. Je tam všeobecná hodnota nehnuteľnosti zistená znaleckým posudkom pani inžinierka Katarína Jančeková. Lebo to bolo Katarínou Jančekovou, alebo Katarínou Jančeková. To je len taká administratívna záležitosť, poprosím vás. Otváram k tomuto zámeru diskusiu, nech sa páči. Nech sa páči, pani poslanky. Ja som si našla prípis firmy Saba. Tam sa jedná teraz o obliakte objektu na súpisné číslo 8. To patrí k tomuto bodu. Áno. Čiže tam sa píše, to že... To je len informatívny materiál, nech sa páči. Čiže sa bude asanovať celá budova. Pravdepodobne to vyzerá podľa nových požiadaviek na energetickú náročnosť budov. Po tej poslednej obliadke je tak výrazne zdevastovaná tá stavba, že pravdepodobne sa bude musieť v takých istých rozmeroch a vizáži postaviť asi nánovo presne dodržaním všetkých tých parametrov, ktoré dnes tá budova má. To znamená, že bude musieť aj tá socha, bude musieť byť odložená do depozitu, vybudovaná pravdepodobne nová tá nosná stavba, vežička bude musieť byť vybudovaná presne v takom rozsahu, ako je teraz a aj Florián. Jednoducho, vizuálne to nebude poznateľné, akurát to bude musieť byť nánovo, pretože oni dnes nevedia sa zaručiť, že koľko z tej stavby sa bude dať využiť. Vnútorný múr rozhodne bude musieť byť sanovaný, to je ten gang. Ten jednoducho nemá ani statické predpoklady, že by zdržal takú stavbu. Vnútorný múr od toho dvora takisto je značne zdevastovaný zlinajúcou vlhkosťou. To znamená, že oni, aby splnili tie energetické normy, tak pravdepodobne budú musieť také množstvo sanovať z tej stavby, aby vyhovelo energetickým normám platným od 1.1. pre nájomné byty. Ono dojde asanácii komplet celej tej budovy obvodných múrov?
Oni jednoducho teraz to nevedeli posúdiť a oni sú na to pripravení, pretože pokiaľ nedosiahnu, to chcem povedať, že dnes vôbec nemajú oni ani odhad, že pokiaľ začnú sanovať to, čo je nevyhovujúce a to, čo je už v takom stave, že sa nedá nejakým spôsobom opraviť, tak oni nevedia ten rozsah tej sanácie. Jedná sa mi o to, že tam je, ja to berem vždy tú budovu ako jeden celok. Čiže tam susedia sú Markovci a Maruňakovci, dojde k porušeniu statiky aj vedľajšej. Lebo je to ako jeden celok. Nie. Lenže Markovci, to nie je jeden celok, tam je spoločný jeden múr. Však samozrejme, ten budú musieť odizolovať, ale celú stavbu, lebo Markovcom už nikto nebude posudzovať energetickú triedu E0. Aby sa nedošlo k porušeniu statiky tej vedľajšej nehnuteľnosti. Nemôže byť, neexistuje, veď to nemôže byť narušená statika vedľajšej budovy. Ja som to vždy myslela, že ten dom je ako jeden celok, ako jeden obrovský postavený. Vždy, a vždy je to len vnútrajšok predelený. Nie je to, oni, hovorím, v tom posudku, aby ste vedeli, že budú musieť prevažnú časť, ale pôvodný výzor aj vzhľad tej budovy bude presne taký istý, akurát s tou rekonštrukciou, pretože oni nevedia garantovať energetickú triedu E0. Nevedia garantovať. S týmito normami, ktoré sa zaviedli od 1.1., určite tí, ktorí majú skúsenosti v stavebníctve, majú obrovský problém pri rekonštrukciách. Dnes nevedia dosiahnuť takúto energetickú triedu verejných budov. My s týmto problémom sa budeme stretávať a stretávame sa aj v prípade rekonštrukcie materskej škôlky Sládkoviča. Pretože toto sú veľmi tvrdé normy, A ten, kto jednoducho prišiel s takouto vyhláškou, absolútne nepočítal s tým, čo budú robiť už vlastníci existujúcich objektov, ktoré sa nedajú rekonštruovať na E0. To znamená, že až je stavba postavená takto, ako je táto, k tej sa už nedá nalepiť, prilepiť nič, lebo tam nedá posudok statik vyhovujúci. To znamená, že táto trieda energetická, ktorá sa musí splniť pri takýchto nájomných bytoch, tak je už veľmi, veľmi pritiahnutá za vlasy. Pravdepodobne nositelia alebo tí, ktorí stoja za touto normou, si neboli celkom vedomí toho, že aký problém vytvorí v praxi. Pokiaľ táto firma to bude schopná v tých cenách zabezpečiť na ten účel, ktorý tam má, ako to je ich vec, ale až ste si všimli, čo je druhá podstatná vec, a myslím si, že toto, pani poslanky, a dosť nepodstatná vec ťa napadla, ale podstatná vec je tam druhá, že sa počíta s alternatívnym zdrojom na vykurovanie tejto budovy, ktorá vie zabezpečiť energetickú náročnosť vo finančnom vyjadrení. To znamená obnoviteľný zdroj, to znamená, že 1 kW energie na vykurovanie bude z obnoviteľných zdrojov zabezpečený nie centrálnym zdrojom ako u nás na sídlisku, ani vykurovaním plynom. To je tá zmena, kvôli ktorej ja som požiadal projektanta, aby toto jednoducho pripravil, pretože bude tam skutočne veľmi vážny problém dodržať tú energetickú triedu, o ktorej sa bavíme. Je tam tzv. Spoločenský priestor, s ktorým sa plánuje v takom rozsahu a dodržať tieto kritériá nie je jednoduché. Tá sa už potom posudzuje energetická náročnosť v celkovom vyjadrení a to je teda cena za kilowatt a aj teda vlastnosti tej budovy, čo sa týka energetickej náročnosti, teda aké má parametre. A tieto dve hodnoty sa spočítavajú tak, aby to vyhovovalo novej vyhláške. Takže dokonca dojde k takejto zmene, ale ja si myslím, že taktiež to bude lokálny zdroj, pokiaľ my to budeme prevádzkovať, alebo oni to budú prevádzkovať, že nejaký domovník alebo ktokoľvek tam bude poverený, čo bude preškoliť na údržbu takéhoto zariadenia, možno, že aj
aj z tých ľudí, ktorí nám vykonávajú rôzne práce v Žarnovické hute, ale to už potom záleží, aký mechanizmus sa tam navedie, ale zrejme, nie že zrejme, vychádza to podľa všetkých prepočtov na takýto spôsob vykurovania, respektíve takýmto médium. A to je ten pôvod, najväčšia zmena v tomto pôvodnom zámere. Takže to, že oni to dokážu zvládnuť a nenaruší sa tá statika, to je jednoducho, im nikto nepovolí také zásahy v stavebnom konaní, ani v stavebnom povolení, aby narušili iný objekt. Však to sa prirodzene vyjadruje stavebný úrad k stavebnému povoleniu a to je najdôležitejšie, že musí akceptovať akékoľvek zákonné námietky kohokoľvek, kto sa účastní v tomto stavebnom konaní. Takže keby toto aj hrozilo a nikto by to tam predpokladal, že sa môže, že môže nastať, tak v stavebnom konaní jeho pripomienka musí byť vzatá a musí byť vyhodnotená. Pokiaľ je legitímna a zákonná, tak stavebné povolenie nemôže byť vydané, keby bolo vydané v takom rozsahu, že by mohol ohroziť statiku toho druhého objektu alebo druhej stavby. Takže to vôbec neprichádza do úvahy. To je vec v stavebnom konaní, ktorá nemá s týmto, čo my tu schvaľujeme, nič spoločné. To sa musí s tým vysporiadať stavebník v správnom konaní. Ale aby mohol do toho správneho konania ísť, musí doložiť vzťah nehnuteľnosti ako stavebník a aj účastník stavebného konania. Súčasť súčasnej zvonice bude vyhotovená ako replika, čiže zvonica tam je na komplikujeme. Bude aj so zvonom umiestnený, tak ako je. Samozrejme, tak ako to je. Teraz to zariadenie, ktoré tam je, to je jednoducho autentické. Na tom sa nič meniť nebude. Zvon a hodiny a Florian, ten jednoducho bude musieť byť uložený, to sa dohodneme, to ostáva majetko mesta niekde v depozite, ale teda neviem kde. To bude predmetom nejakého zmluvného vzťahu, kam to umiestnime a za akých podmienok, nesmie byť poškodený s tým, že naspäť ten Florian bude umiestnený pri kolaudácii. To bude podmienka v stavebnom konaní nás ako mesta, ako účastníka stavebného konania. To znamená, že to budeme na tom trvať v stavebnom konaní ako jedný z účastníkov tohto správneho konania. Takže O tom sú upovedomení, oni nemajú s tým problém, súhlasia, takže my sme im hneď povedali, za akých podmienok sa naloží s tou typickou zvoničkou tam a s tým, takže my ako účastníci konania, teda ako mesto, sme ich upozornili, že toto sú dve zásadné pripomienky, na ktorých mesto bude trvať aj v stavebnom konaní. Inak nedáme súhlas, to je úplne jasné. No, ja nie som odborník statik, to musia posúdiť statici a spochybňovať niekoho razítko odborné spôsobilosti nie je zrovna ako záležitosť zastupiteľstva. Takže ja už by som to nechal pani kolegyne na tých, ktorí sú oprávnení voľci konať a majú na to odbornú spôsobilosť, lebo ja nie som statik. Nech sa páči, pokračujeme v diskusii. Pán poslanec Zubert. No súkromník bude rád, bude mať niečo nové. Nechajme to na stavebné konanie, toto nie je stavebný úrad. Prosím vás, zaoberajme sa tým, čo máme predmetom tohto rokovania. A stavebný úrad je prenesený výkon štátnej správy. To sú ľudia, ktorí konajú nezávisle, ktorí nepodliehajú tomuto zastupiteľstvu. Takže je to spoločný stavebný úrad. Poprosím vás, pán poslanec ešte. Chcem sa spýtať na dohodu v predchodnom práve. Je tam nastavená cena stavby, za ktorú by sme po realizácii mali záujem odkúpiť celú stavbu. A je tam tá cena nastavená dosť benevolentne, lebo podľa zákona 443/2010 sú tam kategórie, kde môže byť zaradená tá budova, alebo tie byty. Čiže máme záujem, aby to boli byty bežného štandardu, alebo aby to boli byty nižšieho štandardu?
A potom, koľkometrážne tie byty by mali byť v priemere. Aby sme presne stanovili, že máme záujem o takéto byty, takéhoto štandardu, aby mali v priemere takú rozlohu, ktorá nás potom zaradí pri žiadosti o dotáciu z Fondu rozvoja bývania o nejakú vlastne konkrétnu cenu toho odpredaja. Tak toto, zrejme asi došlo k nedorozumeniu, pretože toto je odkupná cena za nehnuteľnosť, ktorú momentálne my ako mesto vlastníme. Toto je cena znaleckého posudku. Nie, myslím dohodu o predkupnom práve. Čiže keď my uzatvárame teraz dohodu o predkupnom práve a budeme následne v budúcnosti odkupovať späť, takže kde chceme tie byty mať zaradené? No, treba povedať, že tam je normálny štandard a tam je to jasne zadefinované. My predkupné právo budeme až vtedy uplatňovať, keď celú sumu kúpnu si budeme môcť uplatniť z dotačných zdrojov a úverových zdrojov. To znamená, že byty stredného štandardu, dotácia 40%, 60% je úver zo štátneho fondu. Toto je štandardný byt, to znamená nie ani nižší, je to štandard byt. Ale podľa toho zákona, tá dotácia môže byť na byty štandardu nižšieho alebo bežného. Pozor, čiže chceme... Nie, ešte raz, tam sa mení potom percentuálny pomer, a keďže by boli vyššieho štandardu, a ja som povedal jasne, keď ideme stredným štandardom, je to 60-40, momentálne nastavená intenzita dotácie z celkovej ceny, to znamená, že to je to rozmerová kategória presne stanovená. Nižší, vyšší štandard, tam sa už hýbe percentuálny pomer. Tam už je potom nastavené 50-50. Aj v rámci toho štandardu, keď ideme do nižšieho, tak je to do 45 štvorcov, 45 až 55. Je to... Aby sme tam presne definovali, že čo vlastne chceme. No, ja by som povedal, že my môžeme... Lebo tie percentá tam tiež ešte potom, je tam 75% a 70%. Ale my je... Takto. Je to stále o tom... Čože? Projektová dokumentácia je spracovaná, teda povedzme, projektový zámer pre územné konanie bol aj predmetom rokovania. Mali ste ho na komisii výstavby? Ešte predtým. A tam už bolo nastavené, že intenzita pomoci bude 40-60, 40 dotácia, 60 úver a tam bolo nastavené, a aké metrážne byty sa jedná. Vy ste to prerokovávali celé, aj s tými zámermi na výmer jednotlivých bytov. Áno, boli tam, výmery tam boli. Áno. To znamená, že v takomto vyhotovení tá stavba môže byť predmetom prípadnej kúpy zo strany zastupiteľstva. Keby to oni zmenili, akýmkoľvek, aj v priebehu, keď bude vydané stavebné povolenie a zmenili by to, tak strácajú potom možnosť, že my niekedy by sme to mohli odkúpiť, pokiaľ to schválite. A myslím si, že niekto, aby prevádzkoval nájomné byty s návratnosťou 40 rokov, myslím si, že to je asi nie je veľmi dobrá investícia. Je to na nich, samozrejme, nech si to zvážia a aj tie zásahy, o ktorých hovorím. Myslím si, že toto riziko je celé na ich strane. My tam nemáme žiadne. Jasné, len aby podľa toho jej dohodu predkupnom práve, my pokiaľ to neurčíme presne, to znamená, že oni tam budú môcť urobiť, ja neviem, metrážne zmeny alebo medzi tými kategóriami a stále budú tú dohodu o predkupnom práve spĺňať. Ale my ju nevyužijeme. No veď jasné, aby sme vedeli, že čo my chceme. Jednoducho im to musíme... My teraz v tej zmluve to neudáme dopredu, že pri, ja neviem, keď povieme, že zákon 443 a určíme presne paragraf, písmeno a tak ďalej, ktorá dotácia nás zaujíma, tam sa nebudú môcť hýbať a budú vlastne musieť stavať podľa vypracovaného zámeru a budú musieť splniť vlastne tie podmienky, čiže maximálna cena, amentáž. Oni tie byty stávajú pre seba. V prvom momente. Pre seba. Až niekedy ich budú chcieť predať, tak ich môžu predať len za takých podmienok, aké budú nám vyhovujúce. To znamená, že oni si splnia to predkupné právo, že nám to ponúknú. A pri takej skladbe tých bytov my máme zadefinované
že my máme vo vlastníctve a právo predkúpne na spoločné priestory, ktoré tam sú, ktoré naďalej budú majetkom mesta, a s bytmi nájomnými nech si spravia, čo chcú, nech si skúsia prevádzkovať sami na vlastné náklady. Asi veľmi dobre každý jeden z takýchto potenciálnych investorov rozmyslí, že či bude prevádzkovať 30 alebo 40 rokov nájomný byt, ktorý jednoducho mu umŕtví peniaze. To hovorím veľmi otvorene. Si nevidel zámer? V tom zámere, tam sme sa hýbali, my dneska nestanovíme túto podmienku, nestanovíme presne, pretože výnos ministra sa mení každým rokom. Vždy podľa toho, ako sa udávajú štatistické výsledky za predchádzajúci rok, priemerné ceny stavebných prác a prác v stavebníctve aj materiálov, a tam sa mení aj táto vyhláška. To znamená, že my ani nevieme, koľko môže stať budúci rok meter štvorcový priemerná cena v stavebníctve za takúto stavbu, keby sme aj išli možno o rok niekedy to odkúpiť. Preto ja by som povedal, že oni veľmi, veľmi intenzívne budú musieť komunikovať aj s mestom ako účastníkom stavebného konania, kde budeme trvať na tých podmienkach, aby sme mohli byť úspešní v takejto žiadosti, keby sme to chceli odkúpiť. Myslím si, že my to predkupné právo máme a oni majú len povinnosti. A musia vyhovieť našim všetkým požiadavkám aj v komisii výstavby, keď bude prejednávaná táto žiadosť v samotnom stavebnom povolení, kde sa ich presne môžete opýtať, je toto s intenzitou pomoci 40% dotácia, 60% podľa platného výnosu? Až áno, tak nám to presne doložte a k takémuto vám dáme zo strany mesta súhlasné stanovisko, lebo mesto eviduje takýchto záujemcov o takéto typy bývania. Lebo mestu by to malo byť v princípe úplne jedno, kto poskytne nájomné bývanie. Či súkromný investor, len aby sa vyhovelo tým žiadateľom, aby pre nich nepostavil luxusné byty s bazénmi a nikto to nebude chcieť, lebo také žiadosti ešte zatiaľ nemáme na meste, aspoň ja neviem o tom, možno že na komisii. Preto ja hovorím, že toto je vec rokovania na komisii výstavby, keď sa budú zadefinovať pripomienky mesta. A tam by sa to malo jasne stanoviť. V takomto rozsahu, takýto počet bytov, ale ten záver už bol schválený v komisii výstavby, by ste už raz stanovali. Ja vôbec nevidím, že prečo my by sme im to mali tu takýmto spôsobom. My by sme sa skutočne zamotávali a potom možno by sme ešte menili aj dvakrát alebo trikrát uznesenie. Asi pamätáte, v minulosti sa menil výnos ministra, museli sme ho meniť len kvôli tomu asi raz alebo dvakrát, že sa menila priemerná cena za meter štvorcový. Určite to bolo asi pri prvých bytoch. Pri prvých bytoch to bolo ešte pri tom detskom ihrisku. Preto ja by som hovoril, že toto si stanovíme takto, schválime to. My máme zadefinované to, čo chceme, a nech on v stavebnom konaní, kde mesto bude účastník cez stavebnú komisiu, jasne zadeklaruje, že toto chcem postaviť a vyjadrite sa k tomu ako účastníci konania. A je to iba. A keď nebude akceptovať túto pripomienku, pretože ja ešte zvažujem teda o tom, aby aj s tým stavebníkom, vzhľadom na to, že je tam spoločenský priestor, ktorý by do budúcna mohol byť využívaný a má byť teda využívaný pre potreby, tak malo by to byť predmetom kontrolných dní na takéto stavby. Aby skutočne kto z komisie výstavby a priamo zainteresovaní ste mali priamo informácie o takej situácii, lebo je to rekonštrukcia a nikto nevie, o to projektová dokumentácia nie je, ako to vyzerá, veď práve toho sa oni obávajú, že skutočne je to veľmi starý objekt a v devastujúcom stave, že tá zlinajúca vlhkosť, že tam tak rapídne postupuje, že pri prvých obliadkách, že ten stav bol ešte lepší ako teraz v tej časti, ktorá sa neprevádzkuje, vôbec nevyužíva. Takže ja len už mimo toho, aj tejto požiadavky, ja si myslím, že takéto riešenie by sme mohli si zadefinovať pri nejakom stanovisku aj pri prerokovaní stavebného povoľovania na komisii výstavby, aby sa to zadefinovalo, aj s tým teda, že by bola prístupná táto stavba počas rekonštrukcií
to už môžeme sa dohodnúť zástupcom, či už z finančnej komisii, z komisii výstavby a vecne príslušný za ten volebný obvod. Vždy sme mali takú prax v minulosti. Takže neviem, dúfam, že oni sa nebudú tomu brániť, pretože tu ráno si myslím, pokiaľ chcú byť ústretoví, tak si myslím, že do budúcna budú rešpektovať tieto požiadavky, pretože tu ráno ani jeden z týchto poslancov by nebol niekedy presvedčený o tom, že tá stavba je dobre zhotovená, pretože ju nevidia a niekde sa rozhodovať pre nejaké pozlátko, o ktorom nevieme, ako to vyzerá vnútri. Nemyslím si, ja by som ani nikoho z poslancov v tom nepresvedčal, určite nie, pokiaľ sám by sa nerozhodol, áno, toto je dobre pre týchto ľudí a kedykoľvek za to zhodujeme, určite áno. Ale toto je môj názor, ako by sme ďalej mali postupovať a pri tomto zámere by sme toto nemali. Zbytočne by sme ten zámer skomplikovali, lebo teraz schválime ten zámer, ktorý tu máme. Zatiaľ schválim v takejto podobe. Je to zámer. A je tam dostatočný priestor na to, aby my sme si mohli, respektíve ako vy, zástupcovia jednotlivých vecných príslušných komisií, zadefinovať to, čo si ty spomínal. Dobre, nech sa páči, ešte pán poslanec. Ja by som tri také body len na odľahčenie tiež povedal. Tá budova zajedno je zlá, zrekonštruuje sa, čo je dobré. Ľudia obyty majú záujem, čo je tiež dobré, lebo budú ďalšie nové. A zrejme my budeme tí, ktorí budeme pri kolaudácii tej budovy, lebo není volebný rok na budúci rok v jeseni a oni to budú odovzdávať niekedy koncom roka, ale ešte budeme možno my tí, ktorí to budeme aj preberať tú stavbu. Takže by som sa nebál toho, že teraz to schválime a niekto iný po nás spraví nejakú chybu alebo bude musieť akceptovať niečo, čo my sme s prepáčením pokašľali. Akože si myslím, že ešte my budeme pri tom fakt, keď sa tie byty budú preberať. A budeme mať možnosť buď súhlasiť s niečím, alebo nesúhlasiť priamo v danom čase. Súhlasím s tým, je to stále rekonštrukcia, takže dúfam, že tam nejaké komplikácie nenastanú, lebo skutočne nie je tam dostupná projektová dokumentácia vôbec od toho. A tieto rekonštrukcie sú fakt veľmi zradné. Veľmi zradné. A hlavne bolo lepšie na zelenej lúke niečo postaviť, ako sa púšťa do nejakej stavby starej, ktorá je už nevyhovujúca. Áno, dostajeme sa k tomu aj v ďalšom bode rokovania, kde máme pripravený návrh, teda zámer prenajať, respektíve odpredať takýto pozemok na novú stavbu. Ale toto sme hľadali ako nejaké efektívne riešenie, že neopravíme len budovu, len strechu za 40, za 50 tisíc, ale zároveň sa zrekonštruuje a ten objekt bude úplne nový a zároveň sa vyhovuje aj žiadateľom o nájomné byty. Takže nebude to len samoučelná investícia, ktorá sa tam má pripraviť a zrealizovať. Takže ja si myslím, ten synergický efekt je tam dobre premyslený, aj dobre schválený, aj podporený v komisiách, mali ste to na prerokovaní. A tieto veci, hovorím, máme na to nástroj, respektíve vy máte na to nástroj aj v komisii, aby ste to vedeli zadefinovať a ustriehnúť. A určite, keď sa dostaneme už ku konkrétnemu uzneseniu, tak ja si myslím, že tam to bude všetko zadefinované, aj tieto požiadavky také detailné, lebo ja osobne si myslím, že oni by sa pripravili o ďalší rozumný spôsob komunikácie s vami, ako s poslancami, pretože, ako som povedal, pokiaľ vnútorne nebudete presvedčení, že toto je dobré rozhodnutie, dobrá stavba, nikto s vás vedľa mňa nezodvihne za to ruku a ani by som nikoho nenávodil. Dobre, poprosím vás, sme ešte v tomto bode, kde je pripravený na schválenie zámer, predať, poprosím vás, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako je uvedené v texte, ktoré bolo predmetom rokovaní aj vecne príslušných komisií. Takže poprosím vás, budeme hlasovať, mestská rada odporúčila po tej malej administratívnej úprave alebo oprave v písaní. Odporúčila schváliť zastupiteľstvo v takomto znení. Poprosím vás, hlasujem. Môžem teda ukončiť diskusiu? Pokiaľ áno, hlasujeme o návrhu na uznesenie tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme.
Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No a toto máme ten druhý prípad, to je bod 14. Tam vzhľadom na to, už ako aj kolega Obert spomínal a aj viacerí pri prejednávaní tohto bodu, že je potrebné pripraviť podmienky na výstavbu nájomných bytov už respektíve ešte v tomto platnom územnom pláne, ktoré máme, je ešte jedna lokalita schválená, kde by takáto výstavba bytového domu bola v súlade s územným plánom a k tomuto plánu, alebo respektíve takémuto zámeru už aj pri schvaľovaní sa vyjadrovali jednotlivé dotknuté orgány, že je možné to tam zrealizovať, tak kapacitne predpokladám, nebude tam žiaden problém pre výstavbu bytového domu, respektíve nájomných bytov. Ten zámer, alebo teda predstava je, že v takomto rozsahu by sa ponúkol potenciálnemu záujemcovi o výstavbu pozemok, ktorý máte v tej grafickej podobe, v tom šedom. Jedná sa o tento pozemok, respektíve takýto zámer a vidíte, ako by to malo byť dispozične riešené. Viete si to predstaviť, v ktorej časti to je? Je to... Áno, kde sú garáže. Takže v tej časti úplne sídliskovej pri cintoríne, akurát ten rad tých bytových domov by bol ukončený touto poslednou stavbou nájomného bytového domu, s tým, že tá doprava by bola takto riešená, že v budúcnosti sa dá teda aj zokruhovať aj tá časť, kde sú majitelia garáži a eventuálne aj tá cesta, ktorá ide súbežne s cintorínom smerom na Kalváriu. Takže takto je pripravený nejaký zámer, kde vy ako poslanci, či by ste s tým súhlasili, aby sa dal teda do verejnej ponuky pozemok za účelom výstavby bytového domu. Takáto je predstava, možno, že kto bude úspešný pri odkúpení, teda štandardne pri vyhodnotení týchto ponúk, aby sa čo najbližšie približil k tomuto nášmu zámeru, ktorý tam máme, pretože tak, aby sme si ustriehli, ako to bolo aj v predchádzajúcej rozprave a v diskusii, to, čo mesto vlastne do budúcna chce, aj od toho potenciálneho stavebníka, tak, aby sme mali všetky nástroje v rukách na to, aby sme mu zadefinovali, čo potrebuje toto mesto, respektíve jeho obyvateľne. Postaviť nájomné byty a tam, kde je priestor na postavenie tých nájomných bytov, pretože tie žiadosti jednoznačne, ktoré zhromažďujeme na meste, naznačujú, že je záujem o nájomné bývanie. Z mojej strany všetko, nech sa páči, k tomuto zámeru otváram diskusiu. Nech sa páči, pán poslanec Hubert. Zámer dobrý, pokiaľ ľudia majú záujem o tie byty a zrejme žiadosti je viacej, ako môžeme im vyhovieť. Takže logické je, že mesto robí ďalší krok, chce ďalšiu novú bytovú. Dúfam, že tento zámer sa nám podarí úspešne zrealizovať. Nech sa páči, sme v diskusii. Chcem sa spýtať na zmluvnú pokutu, aby sme si neodpredali lukratívny pozemok v dobrej časti mesta a v podstate, keď si tam kúpec zrealizuje čokoľvek a my si neuplatníme na to naše predkúpne právo, v podstate zmluvná pokuta bude dosahovať možno ani nie 100% tej kúpnej ceny, za ktorú odkúpi. Na tento typ pozemku si myslím, že tá zmluvná pokuta je mala byť vyššia. Ďalej stavebný úrad mu nepovolí tam kadečo postaviť.
naozaj nemá plán. No tak ale bude mať pozemok. Pozemok. A už naspäť. Je to vec, ako už jasné, veď je to vec, ktorá je na diskusiu. Je to osobitne za každé ustanovenie, to znamená nepoužitie, nedodržania realizácie výstavby. Takže nemyslím si, že je to koniec koncov až tak malá sankcia, lebo keď poruší predkupné právo na odkúpenie pozemku a stavby bytového domu postavené na tomto vrátane. Takže je to 3x17 000, nemyslím si, že to je až tak malá suma. Ja neviem, aká sa nám podarí vygenerovať tá kúpna suma. Má polovicu z rodinného domu, pokud. No, takže je to niekde skutočne na úrovni 51 000. Nemyslím si, že tá zmluvná pokuta je nízka. Uvidíme. Mala by byť adekvátna, lebo ja osobne, môžeme sa o tom baviť, aké ponuky sa nám predložia. A pokiaľ, samozrejme, by mala niekto, najvyššia ponuka by bola na úrovni ani nie tejto sankcie, no tak budeme musieť zvažovať, že čo s tým ďalej. Možno ešte pre doplnenie, ak môžem poprosiť vrátiť na tú ortofotomapu. Nech sa páči. Lebo tam z toho GIS-plánu zvádza možno ľudí, že tam, čo sú zakreslené tie existujúce garáže, a pod tým vidíte tiež, to sú síce zakreslené ako garáže, ale v skutočnosti tam nie je nič postavené. V minulosti sa nám, teda nie nám, ale podarilo sa odpredať mestu súkromnému investorovi, ktorý doteraz tam nič nepostavil, takže tam tie vyšrafované nie sú v skutočnosti garáže, aby to niekoho nezvádzalo k tomu. Áno, to sú len parcelné čísla, takto je to vedené na katastri nehnuteľnosti. Takže je to rozmerané pod jednotlivé garáže, ale to už ja by som neriešil. Dobre, však nemáme zámer, ja si myslím, že je to otázka názoru, ja by som tá zmluvná pokuta. No. Neviem, tá zmluvná pokuta, myslím si, že tie tri ustanovenia tam je za každú samostatne. Neviem. Je to na diskusiu, je to 51 000 len pokuta. Len pokuta. Seriózny záujemca by v podstate nemal na strach z pokuty, pokiaľ rieši to, čo je dohodnuté. Ale plus minus ešte ďalšia sankcia je to, že tam nemôže postaviť čokoľvek. To je sankcia taktiež pre neho. Kúpi pozemok a budem si tam chcieť postaviť vilu, ale nebude môcť, lebo nikto mi ju nepovolí postaviť. Dnes. To sme znovu pri tom, že skutočne podľa územného plánu stavebný úrad nemôže vydať žiadne iné stavebné povolenie, lebo držiteľ stavebného plánu, teda územného plánu je mesto. A mesto ako účastník v stavebnom konaní nedá súhlasné stanovisko. Keď to bude len 10-bytový bytový dom, nedá súhlasné stanovisko, pretože je to územný plán, kde sa počíta s intenzitou zastávania územia a povie, že to je nedostatočne využité územie, nedá to stanovisko, nedostane sa k stavebnému povoleniu. Ja si takisto myslím, že pokiaľ my si v správnom konaní ustriehneme stavebné povolenie, podmienky, tak ja by som sa toho nebal, ale je to vec názoru. Jedna stavba pôjde do odkania. Takže môžeme sa k tomu vrátiť, je to zámer, pokiaľ vy by ste sa stotožnili s tým, ja si myslím, sú tam dostatočné nástroje, nemusí sa predať takému uchádzačovi, pokiaľ to bude veľmi nízka ponuka, najlepšia bude za 15 000, no tak jednoducho sa to nepredá. A neviem, treba skutočne zvážiť. Uh,
Nech sa páči, to je jeden návrh. Takže sme ešte v diskusii, nech sa páči k tomu pouzneseniu. Je to len zámer, samozrejme, kedykoľvek tam sa môže toto zmeniť. Tých pozemkov mesto nemá toľko, že by sa mohlo stávať kdekoľvek a bytovka ešte nejakého človeka. Neviem, dobre. Poprosím vás, máš teda konkrétny návrh? Je, to som ako dával do diskusie, aby sme sa o tom rozprávali, pokiaľ... Jasné, veď to je úplne v pohode, veď na to je diskusie. Jasné. Neviem. Povedzte, vy... Pokiaľ nie je iný nejaký návrh... Takže viac menej s týmito ostatnými ustanoveniami... Poprosím vás, samozrejme, že ešte, aby bolo úplne jasné, že akékoľvek zmeny oproti tomuto zámeru určite by sme nevyhoveli ani ako účastníci stavebného konania, pretože aj spevnené plochy a aj účelová komunikácia bude musieť byť vybudovaná v takomto rozsahu, a to budeme musieť ako stanovisko mesta trvať v stavebnom konaní, pretože je to dôležité aj na ďalej, na funkčnosť tohto územia, ale aj na ďalší rozvoj toho daného územia, pretože pokiaľ otvoríme územný plán, tak určite, že sa bude uvažovať s ďalším rozširovaním územia a zastávaného územia a budeme musieť zvážovať a veľmi mať na zreteli tieto riešenia, ako do budúcna vedieť vyhovieť tým podmienkám stupňa motorizácie, hlavne teda čo týka území komplexnej bytovej výstavby. To znamená, že akékoľvek zokruhovanie a prepojenie, alternatívna doprava aj inými trasami v takomto zahustenom území bude len vítaná. A preto ja hovorím, že budeme musieť nie len čo týka toho bytového domu, ale aj tohto navrhovaného riešenia bude sa musieť potenciálny vlastník toho pozemku s týmto zámerom stotožniť, pretože my ako účastníci stavebného konania ako mesto by sme mali trvať nielen na zastávanej ploche, ale aj približne na takomto rozsahu tých stavebných prác, aby funkčnosť toho územia bola zabezpečená a dodržaná. Dobre. Máte ešte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o zámere. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Predposledný bod alebo tá žiadosť je predaj dopravného prostriedku prebytočný majetok. No, áno, je to motorové vozidlo, ktoré nemyslím si, že už z môjho pohľadu, pretože v značnej miere toto vozidlo som využíval ja. Viete, o ktoré sa jedná. Toto vozidlo nepatrí už medzi spoľahlivé vozidlá, pretože moja skúsenosť s ním nie je dobrá v poslednej dobe. Hlavne čo sa týka funkčnosti, pretože stalo sa mi párkrát, že jednoducho to vozidlo nešlo naštartovať a keď som bol na služobnej ceste, tak potom to nevyzerá dvakrát dobre. Pokiaľ ste ešte v takom civilizovanom území, tak je to v poriadku, a pokiaľ ste niekde v nejakých odľahlejších častiach, nebo tam zastanete, tak je to potom problém. Takže preto ja v prevažnej dobe, až ste si všimli, jednoducho jazdím na vlastnom motorovom vozidle, ale už potom to je skutočne dosť nedobrá situácia, keď nie je k dispozícii takéto motorové vozidlo a nevyužíva sa, hlavne z toho pohľadu, že potom sú tam režijné poplatky za to uhradené a to vozidlo je už k dispozícii, pretože len v poslednom období
poviem nielen ja, ale aj moji kolegovia, v súvislosti s pripravovanými investičnými zámermi, ktoré tu už boli spomínané, skutočne najazdíme veľa kilometrov a hlavne ja teda na súkromnom motorovom vozidle, takže ja som navrhol, aby sme tento majetok odpredali. A zároveň tu máte v dôvodovej správe uvedené, že tento majetok, a je to tam aj všetko spomínané, čo všetko tam má za problém technický, ale zároveň bude predmetom vzájomného zápočtu odkúpenia v nejakej cene a odpočtu od nadobudacej cene iného služobného motorového vozidla v jednoduchom vybavení. Ja si myslím, že dneska už štandardné motorové vozidlo je minimálne Octavia. Nemusí mať 200 koní ako táto. Stačí, keď bude mať normálne nejaký štandard, ale hlavne aby bolo bezpečné a aby sa dalo využívať ako služobné motorové vozidlo, aby som niekde nestál a nemohol to naštartovať. Niekoľkokrát to bolo v servise s tým, kde bolo to auto napojené na nejaké testovacie programy. Nevedia to vyhodnotiť, lebo dnes tieto motorové vozidlá, autorizované nejaké servisy pre vozidlá Škoda, dnes pracujú s inými, alebo teda s kvalitnejšími tými testovacími programami, ktoré majú. A vzhľadom na to, že tieto programy testovacie, ktoré sú tam, a diagnostické, tak pracujú hlavne na základe toho, že nesmie byť zasahované neautorizovaným výrobcom alebo servismenom do motorového vozidla. Bohužiaľ, v minulosti na tomto vozidle sa to asi mnohokrát stalo, že opravy a zásahy boli robené neautorizovanými servismi a tým pádom dnes autorizovaným servisom na diagnostiku zariadením sa nedá zdiagnostikovať, kde a v ktorých miestach sa nachádza takáto závada, ktorá tamto auto, ten automobil znefunkčnil. Takže ja len na dovysvetlenie, prečo to ja nevyužívam a prečo by sa malo naložiť s týmto ako s majetkom, ktorý by mal slúžiť na zájomný zápočet pri nákupe motorového vozidla. Takže tomuto návrhu nech sa páči, otváram diskusiu, pokiaľ chcete ešte niekto doplniť, vystúpiť k tomu, nech sa páči. Možno, že som ani nespomenul všetko, čo týka zo správy majetku, alebo čo tam bol ešte za dôvod. Ja presne neviem, čo boli s tým aj za štrapácie, ale viem, že to auto, keď dva dní nevrčí, tak už na druhý deň sa nedá naštartovať bez štartovacích káblov a podobne. Nech sa páči. Čo aj iné samosprávy kupujú ďaleko častejšie, možno motorové vozidlá, možno aj drahšie, ako sa tu plánuje. A ďalšia vec, keby sa už nenašiel záujemca o kúpu, tak niekomu v minulosti to auto veľmi dobre vyhovovalo. Skúsme mu ho dať, možno si ho vytúnuje a keby ešte boli tie preteky na ploche drahé, tak možno, že by ešte aj tam jazdilo. Výkon na to má. Výkon na to má byť, to som chcel povedať. Je načipované. Dobre, poprosím vás k tomuto ešte, pokiaľ nemáme žiadnu pripomienku, nechám teda hlasovať aj návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje práve dopravného prostriedku, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Potom tu máme ešte jednu žiadosť, alebo respektíve jeden materiál, návrh na prijatie uznesenia. Jedná sa o vyradenie neupotrebiteľného majetku, to je technologického zariadenia automatické stávanie kolkov. Tento materiál predkladá pani Mirka Závodcová, nech sa páči. Z technologického zariadenia automatické stávanie kolkov, ktoré bolo obstarané v roku 2000 v obstarávacej cene 4149,24 eur a ktorého zostatková cena k dnešnému dňu je 0 eur. V prílohe materiálu máte aj popísaný technický stav uvedeného zariadenia. Uviedla by som, že v súčasnej dobe zariadenie bolo demontované,
nakoľko priestory kolkárne sa rekonštruujú a bude tam potom namontované nové technologické zariadenie, ktoré zakúpi kolkársky oddiel Žarnovica. Nakoľko táto cena, obstarávacia cena prevyšuje 3500 eur, tak tento návrh je potrebné podať do mestského zastupiteľstva, aby ho mestského zastupiteľstva odsúhlasilo. Asi všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči k tomuto návrhu na uznesenie. Otváram diskusiu. Je nejaký dotaz alebo pripomienka? Pokiaľ nie, tento materiál bol prerokovaný v rokovaní Mestskej rady a odporúčený zastupiteľstvu schváliť v takom znení, ako máte v materiále, nech sa páči. Pokiaľ teda nie, uzatváram diskusiu, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje vyradenie neupotrebiteľného majetku mesta, to je technologické zariadenie, automatické stávanie kolkov, inventarizačné číslo, tak ako uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, vzhľadom na to, že sa pomaly blížime k 2 hodinám rokovania, ale cez to všetko, máme tu 2 návrhy, skôr takého administratívneho charakteru. Ja by som pokračoval ďalej, pokiaľ budete súhlasiť, aby sme prekovali čo najviac. Ja poprosím ešte správcu záznamného zariadenia potom, aby som dostal avízo. Áno, takže dobre, máme ešte pol hodinu, tak poďme na to. Teda, budeme pokračovať bode číslo 4. A bod číslo 4 je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2016 o miestnych daniach a o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Takže nech sa páči, tento materiál predkladá pani Žilka Šáliová, máte slovo. Takže týmto všeobecne záväzným nariadením sa na území mesta Žarnovica zavádzajú miestne dane na rok 2017, čiže daň z nehnuteľnosti, daň za psa, daň za užívanie verejného priestranstva, daň za ubytovanie, daň za predajné automaty, daň za nevýherné hracie prístroje a ukladá sa miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Stanovujú sa podmienky ich určovania a vyberania v roku 2017 v súlade so zákonom o miestnych daniach. V porovnaní s rokom 2016 sa vo všeobecne záväznom nariadení na rok 2017 navrhujú zmeny v 4. časti daň za užívanie verejného priestranstva, kde vlastne sa pre účelu výpočtu tejto dane jednak navrhuje taká menšia úprava vymedzenia verejných priestranstiev v lokalite A, kde ulice ostávajú, len sa upravuje ich rozsah. Tiež sa navrhuje predĺženie doby posúdenia dlhodobého užívania verejného priestranstva z 30 dní na 90 dní. Navrhuje sa ďalej úprava niektorých sadzieb dane za užívanie verejného priestranstva prepočítaním tak, aby tieto sadzby vlastne boli stanovené v eurách za každý aj začatý meter štvorcový užívania osobitne užívaného verejného priestranstva a každý aj začatý deň. Je to v súlade so zákonom o miestnych daniach číslo 582 z roku 2004, čiže upravujú sa tie sadzby, ktoré sme mali doteraz stanovené paušálnou sumou za každý deň, respektíve za každý mesiac. Ďalej sa vlastne v prílohe k tomuto VZD v časti daň za užívanie verejného priestranstva navrhuje zvýšenie sadzieb dane za prechodné užívanie verejného priestranstva na umiestnenie predajného zariadenia a zariadenia na poskytovanie služieb počas jarmokov, a to zhruba o 25%. Ešte taká menšia zmena sa navrhuje v 8. časti poplatok, kde sa v rámci vymedzenia nedostupných miest
doplňajú niektoré čísla domov z dôvodu aktualizácie stavu vlastne pre účely výpočtu poplatku za komunálne odpady. Iné zmeny sa na rok 2017 v tomto návrhu nenavrhujú. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram tomuto bodu diskusiu. Nech sa páči. Pokiaľ teda nie je žiadna pripomienka alebo dotaz, dneska prerokovala tento materiál na svojom zasadnutí a odporúčila ho schváliť v takom znení, ako máte predložený materiál. Poprosím vás teda, uzatváram diskusiu a hlasujeme o návrhu všeobecne záväzného nariadenia číslo 4. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 5. Je to všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 určenie výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2017. Tento materiál predkladá inžinierka Kazimírová, nech sa páči. Mesto Žarnovica je povinné určiť VZN-kom výšku finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na príslušný kalendárny rok na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy, školské zariadenia, relatívne školského stravovania. V meste vlastne, kde je zriadovateľom. Cenu zriadovateľovi sa poskytuje najmenej vo výške 88% určenej vlastne z výšky pre mesto školské zariadenia. Počet detí sa berie k 15.9.2016, to znamená, že 15.9. teraz v septembru sa dávali zoznamy a na budúci rok podľa toho sa vlastne určila výška finančných prostriedkov. Na originálne kompetencie sa poskytuje vlastne výška spodielových daní. Tieto sú určené účelové na bežné výdavky, na platy pedagogických a nepedagogických zamestnancov. Celkový rozpočet škôl a školských zariadení je vlastne zvýšený o vlastné príjmy, ktoré sú určené podľa väzenku číslo 3 roku 2014. Dobrá správa je, že vlastne poplatky za školné sa na budúci rok nemenia. Jednotlivé čiastky finančných prostriedkov sú vlastne ako prílohou vo väzenku, príloha číslo 1, číslo 2 a číslo 3, kde sú vlastne zároveň uvedené aj počty detí. Niektorí zadania sa zmenili počty detí, ale vlastne mala som dotaz, prečo je v materskej škole znížený počet detí o 3 oproti minulému roku. Je to z toho dôvodu, že vlastne vekové zloženie detí, vlastne požiadavka bolo také, aj keď neboli uspokojené všetky žiadosti, ale pani riaditeľka nemôže zaradiť dieťa do škôlky alebo do triedy trojročnej medzi 5-6 ročné. A tým pádom sa vlastne takýto počet iba stanovil pre budúci školský rok. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegyne, otváram k tomuto bodu diskusiu. Nech sa páči. To diskusie? Nie, nie. Ďakujem pekne teda. Takže varianta 2. Dobre, pochopil som. Takže pokiaľ nie sú pripomienky, by som uzatvoril diskusiu, kolegyne, kolegovia, a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, ktoré bolo predmetom rokovania Mestskej rady a taktiež Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť návrh uznesenia, kde sa schváluje všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2016. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 6. Zmena organizačnej smernice, rokovací poriadok komisie mestského zastupiteľstva. Žarnovici, tento materiál predkladá pani prednostka, pani inžinierka Žadaňová. Nech sa páči. Tento bod má súvisť s bodom nasledujúcim, ktorým je všeobecne záväzné nariadenie o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta, a to okrajovo. V podstate pôvodne bol návrh na zmenu rokovacieho poriadku komisie z toho dôvodu, že sme zapracovali ochranu, zámer ochraňovať verejný záujem vo VZN-ku.
alebo organizačnej smernici. Takže toto je na zvážení pánov poslancov, že kde to bude najvhodnejšie, ale z rokovaní komisii vznikol ešte návrh, keďže sa stala taká situácia, že predseda komisie bol dlhodobo nemocný a nemal kto zvolať vlastne zasadnutie komisie, keďže teda nepracoval. Takže my navrhujeme tak, ako je aj v materiálu predložené, zmeniť rokovací poriadok v týchto bodoch. Je to vlastne v článku 4, kde z rokovania Mestskej rady vzýšla ešte jedna drobná zmena a to sa týka len formulácie tejto vety. Čiže ak predseda nedá podnieť na zvolanie komisie a potreba zvolať komisiu vznikla, nešpecifikujeme z akých dôvodov, čiže z akýchkoľvek dôvodov, vtedy zasadnutie komisie zvolá zapisovateľ. Ďalej by bola zmena v článku 6, kde je uvedené, že kto v tomto prípade tú komisiu vedie, zasadnutie komisie vedie, čiže aby bola zachovaná demokracia, tak v podstate toho, kto bude viesť komisiu, zasadnutie komisie, si zo svojho stredu určia členovia komisie, ale musí to byť poslanec mestského zastupiteľstva. No a čo sa týka ochrany verejného záujmu, je tu navrhnuté v článku 7, všetci to v materiálu máte, kde tiež z rokovania Mestskej rady vznikla ešte jedna drobná zmena, pretože z rokovania komisie vznikli pripomienky, že člen komisie, ktorý by rokoval, alebo ktorý by, v prípade, že by sa prerokovala taká vec, ktorá by sa jeho osobnosti týkala, tak takýto člen komisie, aby nediskutoval a zároveň o tejto veci aj nehlasoval. S čím samozrejme, no samozrejme, neposudzujem to, členovia komisie rôznych nesúhlasili a preto sa zmenilo, že diskutovať o veci bude môcť, ale nebude o nej hlasovať. Čiže on na túto situáciu upozorní, skôr ako sa o nej začne rokovať a hlasovať nebude. Čiže to sú všetky zmeny. A ak už mám slovo, tak by som o tej ochrane verejného záujmu povedala aj v súvislosti s tým VZN-kom o poskytovaní dotácií, keďže budete skôr rokovať o tejto veci, že ak sa rozhodneme, že bude teda tá ochrana verejného záujmu tu v rokovacom poriadku komisii, tak potom by sme ju už v tom všeobecnom zdravotnom nariadení vypustili. Dobre. Takže k tomuto bodu k rokovaciemu poriadku komisii je to vlastne váš rokovací poriadok. Ja nemám prečo do toho vstupovať. Tak ako si to schválite, tak budete rokovať, ale skutočne, aby to, čo si schválite, nebolo predmetom diskusie o konflikte záujmov, pretože oni mnohí radi v médiách potom sa chytia niečoho, čo v podstate ani nie je až taký problém, kde potom začnú hovoriť o tom, aký je to strašný konflikt záujmov, že ste v nejakej komisii. Pritom sa nepozrú aj na druhý zákon, kde jasne hovorí, že napríklad primátor mesta je zo zákona válnym zhromaždením, kde je mesto 100% vlastník majetku v obchodnej spoločnosti. A oni si prečítajú, že to je konflikt záujmov, lebo ten primátor je tam primátor a je to 100% vlastníctvo. A že druhý zákon hovorí, že je to 100% vlastník, vykonáva funkciu válneho zhromaždenia, to si už neprečítajú. Ja chcem len upozorniť na to, že ja som sa s týmto stretol a boli to nemenovaní ľudia z nemenovaní Transparency organizácie, kde potom človek potom zapochybuje, prečo sa takýmto ľuďom dáva aj priestor pri nejakých definitívnych výrokoch a postojoch a názoroch a ako hotových zisteniach, pritom to je úplne v rozpore s inou legislatívou. A tu si aj nenaštuduje. A to už ako nikoho ani nezaujíma, že aspoň aby vám mohol zatelefonovať aj ten dotyčný, mohol sa aspoň ospravedlniť, ale nehnevajte sa, pán primátor, že som vás zbytočne z niečoho podozrieval a už to pre istotu posunuli TASR a všetkým možným
aký ja som v konflikte a pritom si neprečítajú druhý zákon, pretože ten zákon mi možnosť nedáva. Jednoducho ja musím vykonávať tú funkciu tam, ale ako dať si dve veci do súvisu je asi problém pre niekoho, ale to je taká moja skúsenosť, preto ja chcem povedať hlavne o tom, že skutočne, aby sa nedávalo, aby ste vy nedávali zámienku, by som povedal, verejného a transparentného posledovania o nakladaní s verejnými zdrojmi a tak ďalej, lebo oni to už majú ako básničku nacvičené. Môj postoj, môj názor, nech sa páči, je to váš rokovací poriadok. Takže k tomuto bodu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje organizačnú smernicu, rokovací poriadok, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto, my proti. Teda ďalší materiál, ktorý sa týka, respektíve bod číslo 7, tento materiál taktiež predkladá pani Prvnovská, pani Žiňka Žadová, nech sa páči. Život priniesol v podstate potrebu vykonať zmeny v tomto bezdenku, ktoré sa používalo už niekoľko rokov, a to aj pod vplyvom legislatívnych zmien, aj pod vplyvom možno bežnej praxe, ktorú sme pri poskytovaní dotácií nadobudli alebo získali. Čiže upravujú sa v návrhu podmienky, za ktorých nemôžno poskytnúť žiadateľovi dotáciu, a na čo všetko nemôžno poskytnúť dotáciu. Keďže platilo aj predtým a aj v tomto návrhu, že oprávnenými výdavkami sú vždy len bežné výdavky vynaložené z rozpočtu mesta, preto má opodstatnenie, povedzme, ustanovenie v článku 3 odsek 6 písmeno F, že nemôžno poskytnúť dotáciu na obstaranie a zhodnotenie dlhodobého nehmotného a hmotného majetku. Podobne z legislatívnych zmien vyplýva to, čo máme uvedené v článku 5 odsek 3 písmeno C, že nemožno poskytnúť dotáciu žiadateľovi, ktorý má právoplatne uložený trest zákazu prijímať dotácie. Nemožno poskytnúť dotáciu zmena v článku 5 odsek 6 písmeno E, povedzme na taký účel alebo na takú akciu, na ktorú už bola poskytnutá dotácia. Či už inému žiadateľovi, alebo túto akciu spoluorganizuje alebo organizuje mesto. Konkrétne prípady môžeme uvedieť. Takže toto sú tieto zmeny. No a potom článok 7 tým pádom vypadáva. Článok 7, keďže sme ho schválili v rokovacom poriadku. No a v závere sú ešte dve zmeny. A to je len upresnenie alebo taká požiadavka z našej strany, aby všetky doklady, ktoré sa predkladajú na vyúčtovanie, boli označené nadpisom alebo symbolom dotácia mesta Žarnovica. A ešte je tam upresnenie, ako budú sa vyúčtovávať výdavky za pohonné látky. Od čoho sa bude odvíjať vlastne tá výška výdavkov, ktoré môžu poskytnúť alebo môžu nahradiť z dotácie. Ostatné sú len kozmetické veci, možno to slovko k nahliadnutiu len doplnené pre úplnosť nič viac. Čo sa týka drobných možno otázok, ani nie pripomienok, čo ja viem, požiadavky, aby sa žiadosti o poskytnutie dotácie mohli predkladať až do 16. januára. S takouto otázkou alebo s takýmto návrhom sme nesúhlasili. V podstate tento náš dátum, ktorý je tam do konca roka predchádzajúceho, je úplne štandardný. Dokonca mnohí iní poskytovatelia dotácií majú tieto dátumy ešte skoršie, povedzme 36. alebo v septembri, oktobri, ak je to naviazané na rozpočet, ktorý sa schváľuje na budúci rok. Takže toto určite nie. Čo sa týka formulára žiadosti, je to riadený dokument len mestského úradu, to znamená, že nie je súčasťou VZN, ten môžeme meniť kedykoľvek, je zverejnený na
webovej stránke mesta, je k dispozícii, čiže keby ktokoľvek aj podal žiadosť na starom tlačive, nič sa nedieje, stále sa to dá prerobiť. Ostatné veci myslím, že to je všetko. Dobre, ďakujem pekne, otváram tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Ja len skrátka na úvod rozpravy, to, čo spomínala pani prednostka, doplním, že ako sa to vyvíja, pretože viete, my sme pôvodne mali ešte aj v rozpočte položku na tzv. Spoluorganizovanie, auditori nám to vytkli, že to musíme mať maximálne transparentne vo VZN-ku, lebo je to skrytá dotácia, bla bla bla, a dotácie by mali byť používané na to a na to. Takže aby fakt aj vy ste mali vedomosť, že na tieto veci sa nám dívajú, alebo pri audite, pri vnútornej kontrole, hlavným kontrolorom, skutočne sú potom vyhodnocované v súvislostiach aj s inými podmienkami platnej legislatívy pre nakladanie s verejnými zdrojmi. Takže my už vlastne tie prostriedky na spoluorganizovanie neposkytujeme a nemáme ich aj v rozpočte, pretože skutočne auditori povedali, podľa nás je toto skrytá dotácia, tak si to zadefinujte vo všeobecnom záväznom nariadení, že aj na takýto účel to môžete poskytovať, to už tam máte voľnejšie pole pôsobnosti, ale to všeobecnom záväzné nariadenie je to nejaký záväzný dokument, ako sa bude nakladať s verejnými zdrojmi, to znamená, že tam by malo byť jasne stanovené, o čo sa jedná. Preto hovorím, že aj my časom, to čo prináša život a aj zmena legislatívy, musíme zapracovávať tieto pripomienky a tieto zistenia a aj dobré skúsenosti napríklad a iných poskytovateľov z verejných zdrojov, teda iných miest a obcí. Prevažne teda my sme sa orientovali na všeobecné záväzné nariadenia, ktoré už majú v praxi niektoré mestá a obce a v takomto približne asi rozsahu taktiež majú tie všeobecné záväzné nariadenia v platnosti. Takže nech sa páči, k tomuto všeobecnom záujmu nariadeniu otváram rozpravu, pokiaľ máte záujem. Sme v diskusii bodu číslo 7. Pokiaľ, nech sa páči. Možno len na krátke doplnenie, neviem, či ste zachytili teraz tento týždeň, minulý týždeň, v nemenovanom meste žiadal občan v zmysle infozákona, ako práve takéto nejaké vyúčtovanie z poskytnutia verejných zdrojov a uspel s tým na súde. Nebudem menovať, v akom meste to bolo, ale s tým, že aj verejnosť v rámci toho zákona číslo 211 má možnosť nahliadnúť na vyúčtovanie. Určite áno. Pokiaľ my sa dostaneme ďalej, tak budeme tieto zúčtovania o poskytnutí dotácií zverejňovať, ale nakoľko tie zúčtovania pri veľkých dotáciách sú vo veľkom rozsahu, bolo by to obrovské množstvo materiálov a snáď sa k tomu časom dopracujeme, že my ich budeme normálne zverejňovať tak, ako boli použité tieto verejné zdroje, takže tam sa treba pripraviť na to, že aj žiadatelia, aby boli sotožnení s tým, že to, čo potom budú zdokumentovať, že v skutočnosti za to vykonali, aby sa nečudovali, že to bude verejne prístupné, na portále našom, kde budú zverejňované takéto zúčtovania, poskytovania verejných zdrojov. Dobre, takže máme niekto niečo ešte nejaký dotaz k tomuto všeobecnému záväznému nariadeniu? Pokiaľ nie, vzhľadom na to, že záznamné zariadenie má už len kapacitu asi 5 minút, až dovolíte teda, aby som ukončil diskusiu, skutočne pokiaľ nie je žiadna pripomienka. A nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväzné nariadenie číslo 4 z roku 2016 s tými zmenami, s tým, že teda sa zároveň vypúšťa ten článok 7, nakoľko to bolo akceptované vo vašom návrhu rokovacieho poriadku. Dobre? Takže hlasujeme o tomto uznesení, poprosím vás, hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Takže kolegyne, kolegovia, ukončili sme bod číslo 7.
vzhľadom na to, že to záznamové zariadenie musí byť znovu zase k dispozícii na záznam, takže vyhlasujem krátku prestávku. Ešte to nebude tá definitívna, na ktorú sa chystáme, ale a toto je vyloženie technická prestávka, takže v trvaní 10 minút na hygienické potreby a pre technické zariadenie. Vyhlasujem 10 minút. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.